Vážení občania, priatelia, volám sa Michal Vojník a som kandidátom do Národnej rady Slovenskej republiky za komunistickú stranu Slovenska. Chcem sa vám prihovoriť ako občan tejto republiky, ktorej som prežil už takmer 67 rokov. Pochádzam z roľnícko-robotníckej rodiny, ktorá bola vždy pripútaná k svojej rodnej zemi. Jeden môj dedo bol roľníkom a druhý mlynárom. Môj otec bol počas Slovenského národného povstania ako vojak slovenskej armády zlapaný v Dolnom Kubine hitlerovcami a odvlečený do pracovného vyhladzovacieho tábora v Rakúsku, ktorý len zázrakom prežil. Tento jeho nežiaduci pobyt v ňom zanechal až do konca jeho života nemilé spomienky. Po skončení vojny môj otec vstúpil do komunistickej strany, kde pôsobil až do roku 1971. Moja matka bola úradnička, silne veriaca katolíčka a aj mňa vychovávala v tomto duchu. Viedla ma k poctivosti a k svedomitosti. Vravievala mi, že všetko zlo pochádza od diabla a dobro od Boha a keď sa niečo v našej rodine udialo, dobré či zlé, že takto to chcel Boh a že všetko je vôľa Božia. Vtedy som si myslel, že je to svätá pravda a veľa nechybalo a bobli som sa stal i kňazom. Lenže s pribúdajúcimi rokmi som si svoj svetonázor vytváral sám a stal sa zo mňa ateista. Moja matka sa s tým nikdy nezmierila a bola z toho veľmi nešťastná. Do komunistickej strany Československa som vstúpil v roku 1975 a bol som tam až do roku 1991, keď som bol nútený svoje členstvo v strane ukončiť. Až v roku 2015 som si členstvo znovu obnovil a som stále presvedčený, že iba komunistická strana Slovenska je strana, ktorá dokáže zmeniť tento chorý systém. Počas svojho doterajšieho života som pôsobil v armáde takmer 27 rokov, v rôznych funkciách a v školstve takmer 6 rokov ako učiteľ i riaditeľ. Preto si myslím, že mojou prioritou by mali byť práve tieto dve oblasti, ktorým by som sa chcel venovať. Súčasná armáda je podľa môjho názoru veľmi slabá, jej bojaschopnosť je minimálna a obyvateľstvo našej krajiny nemá ani potuchy, aká by bola jej činnosť pri obrane nášho územia. Toto je potrebné zmeniť a v armáde obnoviť bojaschopnosť a dôležitosť, ktorá nám bola po roku 1989 zámerne odobratá. Školstvo je nevyhovujúce. Učiteľov si prestali vážiť nielen žiaci, ale aj rodičia. Ich autorita klesla na minimum. História je prekrúcaná vďaka Ústavu pamäti národa, deti sú vychovávané k intolerancii a pohodlnému životu, školstvo vykonáva nábor a nie výber. Je potrebné zredukovať počet vysokých i stredných škôl a v plnom rozsahu obnoviť učňovské školstvo na úroveň spred roku 1989. Pedagogický personál musí byť plne kvalifikovaný a dobre pripravený pre svoju profesiu. Vzťah zriaďovateľa so školou a uprednostňovanie svojich známych a rodinných príslušníkov v pracovnom a výchovno-vyučovacom procese musí raz a navždy prestať. Učiteľ musí byť celospoločenskou uznávanou autoritou a zriaďovateľ je povinný tomu napomôcť. Sľúbili sme si lásku, sľúbili vravieť pravdu len. Pieseň s týmto textom znela námestím Slovenského národného povstania v Bratislave v roku 1989. Umelci plní eufórii, financovaní západnými kapitalistami, zmanipulovali študentov a neskôr aj väčšiu časť nespokojného obyvateľstva a urobili v štáte prevrat. Vidina veľkého zárobku, ľahkého života či ilúzia slobody v kapitalistickom svete prenikla hlboko do mysli našich občanov. Sľúbená láska sa však nekonala a pravda sa už dávno prestala hovoriť.
až po 26 rokoch plných lží, rozkradania a ožobračovania, občan tejto krajiny precitol a zistil, ako bol podvedený. Do roku 1989 naša republika bola sebestačnou krajinou. Všetci boli zamestnaní, dostávali za svoju prácu primeranú mzdu, mali kde bývať, alebo si stavali rodinné domy. Náš socialistický štát bol silný a nezadlžený. O tom však dnes už môžeme len snívať. Našu budúcnosť nám diktuje oligarchia a západní okupanti. Vážení občania, všetci chápeme, že tento systém je zlý. Že v ňom prevláda bezprávie, násilie a povrchnosť. Je to systém, v ktorom sa majú dobre len zlodeji, hlupáci a podvodníci. Poďme ho teda zmeniť. Veď máme na to tisíce dôvodov. Voľme stranu, ktorá už ukázala, že dokáže zabezpečiť lepšiu budúcnosť pre všetkých občanov, nielen pre zopár vyvolených. Stranu, ktorá chce prinávratiť všetko dobré, to, čo charakterizuje socializmus. Dajme celému svetu na vedomie, že my v našom krásnom Slovensku už takýto kapitalizmus nechceme a preto voľme komunistickú stranu Slovenska. Ďakujem vám vopred za vašu dôveru.